Pri ochrane pred zlodejmi je potrebné sa zamerať na najzraniteľnejšie miesta, ktorými sú okná, všetky dvere a priechody z garáží alebo iných priľahlých objektov. Rekreačný objekt je väčšinou objekt, ktorý je voľne stojaci. Sú to objekty buď v rekreačných oblastiach, alebo sú teda vyslovene voľné na nejakých samotách. Je tam samozrejme ten bezpečnostný problém o dosť vyšší. Riešenie samozrejme začína od vstupných dverí. Tie vstupné dvere je štandardne možné riešiť bezpečnostnými dverami, čiže dverami, ktoré sú oceľové, spevnené, zároveň majú nejaké izolačné parametre. Do exteriéru, väčšinou sú tie dvere teda osadené na fasádach, máme takisto riešenie, ktoré dokáže eliminovať vstup tých nepovolených osôb, čiže sú to bezpečnostné dvere v trojke triede bezpečnosti. Sú normálne riešené ako oceľové dvere s dvomi oceľovými platňami, ale samozrejme tá konštrukcia je úplne iná ako pri bežných interiérových dverách alebo dverách určených do interiéru. Jedná sa o riešenie, ktoré je veľmi kultivované, ale samozrejme musí byť spojené s novou zárubňou. Tá zárubňa rovnako ako dvere musí mať zateplenie alebo teda prerušený teplný most. My Slováci máme veľmi radi prírodu a chalupárčenie. Mnohokrát sa však naše rekreačné domy nachádzajú na odľahlých miestach a väčšinu roka sú neobývané. A toto je živná pôda pre zlodejov. Často dochádza k vykradaniu chatiek, najmä keď sú neobývané, prázdne, páchateľ si vytipuje objekt. Do karát mu hrá aj ich odľahlosť, takže má dostatok času nerušene pracovať. Riešenie je jednoznačne bezpečnostné dvere, ktoré majú protipožiarne parametre. To je ten vlastne hlavný vstup. Samozrejme, každý takýto objekt treba brať komplexnejšie. Čiže treba zabezpečiť aj nejakým spôsobom okná. Veľa ľudí to odrádza v tom, že jednoducho si hľadajú nejaké také riešenia, ktoré sú pre nich aj samozrejme cenovo prístupnejšie, ale zároveň to musí mať nejaký zmysel. Okná chránia okenice so závormi, mreže, ale aj bezpečnostné fólie. Oplatí sa investovať do masívnej konštrukcie okenných krídel a rámov okien, ktoré musia byť riadne ukotvené v murive. Pozornosť je treba venovať aj riadne prichyteným pántom k rámu a krídlu okna. Veľakrát sa stretnete s tým, že rekreačný objekt má zamrežované okná, zase esteticky to nezodpovedá vždy tomu, čo ten človek od toho čakal, ale niekedy je to žiaľ už otázka nejakej tej skúsenosti. Po vykradnutí jednoducho tí zákazníci potom robia aj teda takéto varianty. Zase je veľmi dôležité dve veci. Konštrukcia samotného takéhoto riešenia, samozrejme úchyt toho riešenia o stavbu a zamknutie samotné. Keď vás už vykradnú, je neskoro plakať nad rozliatým mliekom. Kompetentných sme sa opýtali, ako si čo najlepšie zabezpečiť dom, rekreačnú budovu či chatku. Ak sa rozhodneme zabezpečiť si svoju chatu, mali by sme to zveriť do rúk skutočným odborníkom. To, že objednávku nezrealizovali odborníci, zistíme, až keď systém zlyhá a chatu nám vykradnú. Najúčinnejšou prevenciou je dobré mechanické zabezpečenie v kombinácii obidvoch zabezpečovacích prvkov, a to mechanických aj technických zabezpečovacích prostriedkov. Samozrejme, je tu možnosť urobiť aj takú variantu, ako sú vstupné certifikované bezpečnostné dvere, tak existujú aj certifikované mreže. Tá mreža pre niekoho vyzerá na pohľad, že to je veľmi také proste masívne riešenie, ktoré naozaj kazí vzhľad tých objektov, ale skutočnosť môže byť úplne iná. Sú mreže, ktoré sú aj navíjacie, takisto certifikovaný výrobok, ktorý bez problémov zamknete, vychádza z nejakého bubna, ktorý sa vyroluje dolu, alebo tzv. Sťahovacia alebo rolovacia mreža, hovorí sa mi aj nožnicové mreže, proste sú to mreže, ktoré jednoducho stiahnete na skutočne veľmi malý priestor. To plastové okno, ktoré nie vždy má nejaké ideálne bezpečnostné parametre, tak vieme zabezpečiť veľmi jednoduchou mrežou, ktorá sa potom dá samozrejme veľmi solidne zamknúť. Čiže je to normálna certifikovaná mreža s certifikátom a môže to fungovať aj teda takýmto spôsobom. Čiže vlastne mreža, ktorá
pri vysunutom stave prekryje celý ten vstup, ktorý by bol prípadne háklivý, čo sa týka toho prekonania, ale pri normálnom používaní veľmi rýchlo ju zložíte a vlastne funguje absolútne nenápadne. Nezabudnite svoju chatku pred odchodom vždy dôkladne skontrolovať. Aj maličkosť môže byť príčinou, že prídete o svoj majetok. Pred odchodom je vhodné dobre skontrolovať všetky okná, či sú zatvorené, okenice by mali byť zaistené závormi. Nemali by sme zabudnúť ani na rebríky a akékoľvek náradia, ktoré by mohli zlodejom pomôcť. Mimo týchto mechanických zabezpečovacích prostriedkov, ktoré som spomínala, sú i technické zabezpečovacie prostriedky, patrí sem elektrický zabezpečovací systém, ktorý je napojený na pult centralizovanej ochrany, na políciu, mestskú políciu, prípadne súkromnú bezpečnostnú službu. Veľa sa stretávame s tým, že sa vlastne používa kombinácia nejakých vecí, či už sú to kovové nejaké okenice alebo bezpečnostné dvere, mreže, kombinované veľakrát práve s elektronickým systémom. Väčšinou si tí ľudia robia tak, že vlastne ten snímač, ktorý im nasníma ten pohyb, ich upozorní povedzme do mobilu, je to o dosť lacnejšie a v zásade, keď už teda je tam nejaký ten vstup, aspoň o ňom vedia, vie sa tam povedzme poslať policajná hliadka, aby sa skontroloval ten priestor, že či teda tam prišlo k nejakému napadnutiu. Ako sa hovorí, čím viac toho máme, tým väčšie starosti nás čakajú. Ale tak kto by netúžil mať chalupu niekde na samote v krásnej slovenskej prírode. Ja verím, že sme vám poskytli cenné rady ohľadom zabezpečenia chalúp. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.